Niekedy sa prechádzam po meste a až sa čudujem, do akých rozmerov dokážu autá dorastať. Kedysi to bolo tak, že v Európe boli autá malé a v Amerike zas obrovské, ale v poslednej dobe, ako vidíte aj vy, sa trh s autami v Európe poriadne nafukuje. Doslova. Dnes sa pozrieme na auto, ktoré meria cez 5 metrov, je na elektrinu a pri svojom predstavení spôsobilo poriadny hype. Lebo povedzme si na rovinu, takéhoto obra od Kia asi nikto nečakal. Vitajte pri pozeraní 9 vecí o Kia EV9. Kia EV9 je druhým elektromobilom moderného ťaženia značky. Predstavili ho na jar tohto roka a ak si ešte pamätáte na jej koncept, snažili sa ho dodržať najviac ako sa dalo. Tieto zvislo umiestnené svetlá vyzerajú úplne ako z budúcnosti. Sú matrixové a vďaka 32 LED elementom osvetľujú vozovku tak, aby, ako sa hovorí, dobre bolo. Aj pre vás, ale aj pre tých oproti. Na chladenie sa využíva len prieduch v nie príliš členitom nárazníku a to je spredu asi všetko. Po bokoch nájdete 21-palcové disky kolies s pneumatikami 285x45, čiže obrovský disk a obrovská guma znamená obrovské celé koleso. Ja mám 1,90 m, stojím v spriamene a je mi približne po ten priestor v strede medzi kolenom a panvovou kosťou, čiže obrovitánsky kus. Okrem toho čierne lemy blatníkov, lem spodku karosérie. A keď sme boli pri obrovských veciach, toto auto má na dĺžku 5 metrov a 1 cm, na výšku 1,78 m a na šírku bez zrkadiel takmer 2 m. Obrovský kus auta. No a vzadu opäť zvislé svetlá s malou odbočkou pod zadným oknom, jednoduché piaté dvere s nápisom Kia a označením modelu na boku a naozaj členitý je až nárazník. Aj s odrazkami, aj so sivou farbou, aj s výrezom na ešpezetku, ktorý by tam vôbec nemusel byť, ale dizajnéri ho tak chceli. Pamätáte si ešte naše video z Kia EV6? Tá bola menšia po úplne každej stránke. A napriek tomu majú obe autá, aj EV9 aj EV6, rovnaký koeficient odporu vzduchu. Vám je úplne jasné, že pri tomto aute museli optimalizovať naozaj všetko. Kľúčky sú ukryté, spomína nám rieška má aktívne lamely, kolesá sú aerodynamické, aj keď teda s puklicami, zadný spoiler je obrovský a nešetrili ani na zakrytovaní podvozka. Inými slovami taký X-Seat 0,33, Sorento 0,32 a EV6 s EV9 0,28. Viac je jednoducho viac. Doteraz ste v Kiách ako absolútnu topku poznali dva 12,3-palcové zakrivené displeje. V EV9 už nie sú zakrivené a vlastne ani nie sú dva. V zákryte volantu nájdete ešte ďalších samostatných 5 palcov na ovládanie klimatizácie. Nápis Kia na volante v noci jemne svieti a kam zmizol volič jazdných režimov? Nechcem porovnávať, ale tak toto má Hyundai. No a čo? Veď každý, kto sa vyzná v autách, dobre vie, že Hyundai a Kia sú jeden koncern. Čo musím pochváliť, sú tieto sedačky. Mega komfortné, vyhrievané, masážne, ofúkované, dokonca aj s prifúkovaním do bokov, keď akcelerujete, ale hlavne pokiaľ budete stáť dlhšie napríklad na nabíjačke alebo čakajúc na deti pred škôlkou, ideálne tie vlastné, tak si môžete jedným stlačením sklopiť sedačku takmer na ležato a hlavne vysunúť ďalšiu opierku na podopretie lítok. A do konceptu digitalizácie zapadá aj táto funkcia. Dopredu alebo dozadu viete ísť autom aj vtedy, keď v ňom nesedíte. Podobne ako vpredu, aj vzadu a ešte viac vzadu pôsobí veľmi vzdušným dojmom. Z hľadiska materiálov je cítiť, že Kia sa vybrala cestou recyklovaných materiálov a udržateľnosti. Ale všetko tu pôsobí celkom solídne. A najviac ma prekvapili dve veci. Prvou sú dvere. Pri tejto cenovej kategórii by ste už možno čakali napríklad dovieranie. A tou druhou je strešné okno. Dizajnéri ho rozdelili na dve časti a rovnako dve sú aj clony. Zadná sa ovláda elektronicky, no tú prednú zatvárate ručne. Celkom netradičné riešenie. A ako sa sedí vzadu? Tak v prvom rade obrovský nástupný priestor, mega dvere, veľmi slušný uhol, madlo na nastupovanie, keby ste sa nevedeli dostať dovnútra.
Takisto horné madielko v strope na bežnú jazdu, ktoré inak mne vpredu na mieste vodiča dosť chýbalo. No a teraz poďme na tie komfortné prvky. Ofukovanie, vyhrievanie, plnohodnotné kožené sedačky, čiastočne v elektrine, takisto stredová taká provizórna, s lakťovou opierkou, USB-Cčka v sedadlách pred vami. Bonifácko, ukáž prosím ťa hore. Toto je autobusársky prieduch klimatizácie aj s treťou zónou. No a úplne posledný detail. Takáto šikovná sieťka. Ale otázka je, prečo sedím takto zvláštne, možno neprirodzene. No preto, lebo som nastavený tak, aby som mohol vpredu, v strede a aj v treťom rade sedieť s výškou 1,90 m sám za sebou. Takže áno, dá sa to a dá sa to relatívne komfortne s 5 cm na nohy a nejakým jedným, možno dvomi na hlavu. Takto vyzerá sedačka v strede, v druhom rade, v absolútne najprednejšej pozícii. To znamená sedak vpredu a opierka kolmo. No a Bonifácko, teraz cuvni, prosím ťa. Toto je zase opačný extrém. Sedadlo čo najviac vzadu a opierka čo najviac na ležato. Ako je na tom tretí rad? Počkaj, Bonifácko, toto ti otvorím, aby si lepšie videl. Tretí rad, ako som spomínal, stredný rad nie je úplne najkomfortnejšie, ale ja vzadu vďaka tomu mám slušných 10 cm miesta, no a na hlavu tiež nejaký 1-2 cm. Dôležité ale je, že tretí rad vôbec nie je núdzový. Je tu normálne, že elektronické nastavenie sklonu opierky, USB-Cčko a dokonca aj priestor na poháre. Takže ak náhodou budete cestovať 1-2-3-7, zvládnete to úplne v poriadku. Kufor v Kia EV9 je absolútne variabilný. Tým, že ponúka až 3 rady sedadiel, pri plnej obsadenosti do nej veľa nenaložíte. Iba 333 litrov. Keď však tretí rad sklopíte, zrazu máte 828 litrov a to už je poriadne číslo. Ale klobúky si držte až teraz, pretože v tomto momente stlačením dvoch tlačidiel s prístupním 2318 litrov batožinového priestoru. V tomto momente sme Kia EV9 prerobili na malú dodávku. A ani to nie je všetko. A k tomu všetkému ešte 52 litrový frank. Čiže predný kufor. Kia EV9 nie je žiadne B-čko. Aktuálne ju dostanete ako zadokolku alebo ako štvorkolku. Už zadný pohon ponúkne 203 koní, čo vôbec nie je málo. No na druhej strane ani veľa. No a naša štvorkolková verzia vám dá až 384 koní a 700 Nm najvyššieho krútiaceho momentu. To znamená zrýchlenie z 0 na 100 za 5,3 sekundy. A to napriek tomu, že toto auto váži viac ako 2,5 tony. Keby som povedal, že toto auto ide ako gula z dela, klamal by som. Jednak preto, lebo delová gula je samozrejme podstatne ľahšia aj menšia. Ale aj preto, lebo strelu ako náhle vystrelíte, dáte do pohybu, tak už nevie meniť smer. Toto auto meniť smer vie, ale samozrejme agilitu ako v hatchbacku nečakajte. Jasné, že prejazdy zákrutami sú limitované hmotnosťou, no štvorkolka v tomto ohľade odvádza svoju prácu na jednotku. A po rovine je absolútne stabilná bez ohľadu na to, či jazdíte limitovaný slovenskými predpismi, alebo si to nakladáte maximálnou 200-kou na neobmedzených nemeckých autobánoch. Jazda v EV9 je absolútne komfortná, ale je tu jedno ale. Komfortná je najmä pre tých, ktorí sedia vpredu. Ak sedíte vzadu, alebo ešte viac vzadu v treťom rade sedadiel, budete cítiť niektoré najmä priečné nerovnosti. A tu sme sa s Bonifáckom zhodli, že v tomto je EV9 o niečo menej ako tie o stupeň lepšie a prémiovejšie elektrické mastodonty. Spotreba v cykle VLTP predstavuje v prípade našej štvorkolky 22,8 kWh na stovku, čo vôbec nie je málo. Ale na druhej strane máme tu takmer 100 kWh batériu, čiže na nabitie viete prejsť aj 500 km.
Toto auto už testujeme štvrtý deň, ale dnes ráno som si vynuloval spotrebu, aby som vám mohol ukázať, koľko sme počas našej dynamickej jazdy s veľa zastavovaniami pri natáčaní naozaj zajazdili. Takže 101 km, skoro 102 a 31 kWh na 100 km. Napravo pekne vidíte, kam všetka táto energia išla, takže cca 3 štvrťka do jazdy, nejaká pätina do klimatizácie a potom ešte zvyšné spotreby elektronika a tak ďalej a tak ďalej. Dôležité ale je, že je to celkom vysoko nad hodnotami VLTP a ja keď som tie 4 dni jazdil, tak som mal možno 3-4 kWh menej, čo je stále celkom dosť, pravdepodobne kvôli vykurovaniu, ktoré si zoberie celkom slušnú spotrebu. Máme 31%, čo znamená, že ešte nemusím ísť nabíjať, ale môžem. Batéria sa najlepšie nabíja vo svojej ideálnej teplote a tá sa v týchto decembrových mrazoch dosahuje len veľmi ťažko. Teda, dosahovala by sa, keby ste v EV9 nemali tlačidlo na predhrev batérie. Asi pol hodinu pred nabíjaním stlačíte toto tlačidlo a potom vám už nebude brániť nič v tom, aby ste toto autíčko nabíjali maximálnym možným výkonom 210 kW. Samozrejme, ak toľko ponúkne aj nabíjacia stanica. Vtedy by sa malo baterka dostať z 10 na 80% za 24 minút. Kia EV9 rozhodne nie je bežnou Kiou. A to platí aj vtedy, keď ide o cenu. Aktuálne sú v ponuke verzie First Edition a za zadokoľku zaplatíte najmenej 74 990 eur. Ak by ste chceli našu štvorkolku, tá začína na 82 990 eurách. A teraz, keď toto viete, môžeme ísť s Bonifáckom bez výčitiek točiť ďalšie auto a ďalšie video. Tak nám hoďte odber, like aj zvonček. Nech sa vidíme aj pri ňom. Bonifácko a Dejvo sa lúčia. Tak vám treba.